Obyvatelia viacerých obcí v okolí Nitry si všimli, že nad ich domami a záhradami lieta dron. Deje sa to nielen cez deň, ale aj v noci. Neznáme zariadenie vyvoláva obavy, či ich príbytky nemôžu takto sledovať zlodeji. Zisťovali sme, čo v takýchto prípadoch robiť a aké pravidlá platia pri používaní dronov. Lietajúce drony nad domami a záhradami si všimli ľudia opakovane. Napríklad v Mojmirovciach, Dolných, ale aj Horných Lefantovciach. Najčastejšie sa to má diať v noci. Videli nad svojimi záhradami lietajúce nejaké teleso, predpokladali asi, že to je dron. Ja si myslím, že to je protizákonné. Žiadne lietanie nad domami nie je vyslovene, že explicitne povolené. Každé takéto zariadenie by malo byť označené registračným číslom, ktoré ho presne dokáže identifikovať. Problém však je, že pri lietaní ho len tak voľným okom neuvidíte. Ten občan má veľmi takmer nemožnú úlohu ten dron zo spodu spoznať, že či je označený legálnym spôsobom alebo nie. Na Slovensku je presne dané, do akej výšky sa môže s dronom lietať. V neriadenom vzdušnom priestore je to do 120 metrov. A v rámci používania vzdušného priestoru je dôležité vedieť, že vlastne kde a čo si môžem dovoliť. Sú však situácie, keď sa takéto zariadenia objaviť nad súkromnými pozemkami predsa len môžu. Ide o tzv. Profesionálne operácie. Napríklad geodézie alebo inšpekcie, prípadne záchranných akcií sa to objavuje relatívne často. Existujú však aj špeciálne drony. Napríklad tento využíva aj pohotovostný pátrací tím. Na diaľku sa ním dokáže prihovoriť ľuďom. Môžeme teda aj osobe povedať, ako sa má správať, čo robiť, že má počkať na mieste a môžeme odozdať napríklad informáciu aj našim členom tímu. Sú to zariadenia s termokamerou, vďaka ktorým už našli desiatky nezvestných ľudí. Ak však náhodou lietajú nad domami, vždy o tom vie aj polícia. Môže zavolať na číslo 158 a práve policajný zbor má vedomosť o tom, že máme tam prebiehajúcu pátraciu akciu. Diana Pavlisová, televízia Joj.